Dobre, takže mám tu zástupca z Dellu a mám pár otázok. Prvá otázka znie, chcel by som sa opýtať, že s akou prevratnou novinkou Dell tento rok na Next Gen Expo prišiel? OK, tých prevratných noviniek je viacej, ale asi tá najväčšia, ktorú sme priniesli, je náš nový convertible tablet a notebook v jednom XPS 12. Máme tu aj našu kompletnú XPS radu, nový All-in-One 27 desina s touchscreenom, samozrejme Windows 8 zariadenia a všetko. Kompletnú XPS radu, to znamená XPS 13, 14, 15 a to sú asi naše najväčšie novinky, ktoré sú. Takže tento rok na Next Gen Expo by ste chceli s týmto aj zaujať, áno? Áno, to sú zariadenia, o ktorých sme presvedčení, že zaujímu. Videl som, že na Alienware počítačoch prebiehajú práve nejaké hry. O aké hry sa jedná? OK, dneska nám beží na Alienwareoch League of Legends turnaj a beží nám FIFA 13. Zajtra máme celý deň Counter-Strike GO. Takže Counter-Strike Global Offensive celý deň zajtra, takže určite sa majú na čo tešiť. Takže ďakujem za odpoveď a za rozhovor. No a ešte sa určite uvidíme. Ďakujem.